Takže ahojte, tu je znovu Kulišek, vítam vás u ďalšieho videa s Fiorovnou Minecraftu nová spoločne s SDčkom, ahoj. Ahoj. Ako už vidíte, mám skin, je to hlavne podľa toho videa, čo ste videli asi pred týmto pravdepodobne, náznak toho v podstate, že máme 50 odberateľov, tým tu nebieha aj teraz zábere a na chrbate mám to káčko. Jediné nevýhoda toho je, že keďže čarovný Minecraft hráme na staršej verzii, tak to káčko nie je také zaostrené tie pixely, ako sú na novších verziách ako 1.8 a ďakujem, že po mne pálíš blesky. A ako už vidíte, tak tuto za mnou je to tu veľmi vykopané a to je vlastne preto, že tá nám beha tučňák, ktorého sme pomenovali Kaspertron Junior. SD, prečo má zase o 1 HP menej? No. Ten tučňák. On sa nedohýloval, ako som mu dal tom, oné. Ty nám zabiješ tučňákov. Každopádne, ja sa nasadím brňanie a mám tu špeciálne boty, ktoré vám dávajú rýchlejší beh, rýchlejšie plávanie a vyskočíte až 3 bloky do výšky. Názorná ukážka, vyskočím na tú čestku. Tie boty spotrebujete vyskúmať a vyrábajú sa následovne, nič ťažké. Mal ich aj jezd, ten už ich bol schopný rozbiť. Ale k veci, každopádne tuto plánujeme ako keby asi dvojitý sklad nad sebou a pod sebou, aspoň tak mi to navrhol SD. Toto je tu len dočasne, to zrkadlo vysvetlím potom. A tuto bude ako keby obrovská vstupná hala, nech to vyzerá aj trošku ako hradná hala a nie ako taká to, čo sme tu mali predtým. Takže je to tu dosť rozbombardované zatiaľ. Ale pracuje sa na tom, pracuje sa na tom. Každopádne máme tu znovu ďalšie veci nové. Je to jedna vec, bolo to zrkadlo, čo ste videli tam, a druhá vec je tento Magic Mirror, vyrába sa z toho zrkadla. A vlastne je to teleportačné zrkadlo, do ktorého keď takto vložíte nejakú vec, tak ho to teleportuje do toho zrkadla a z toho to potom padne následne na hopper a dáva sa to do čestiek. Dalo by sa to aj využiť na veľkú automatickú triedičku, ale to je moc veľké. Každopádne dneska pôjdeme na menšiu výpravičku, že SD. Tak poď za mnou láskavo a ako vidíte, robil som aj menšie opravy na minimape. Mám tam nastavené, že si môžem vypínať a zapínať mobil, vidíte tam aj SD o hlavu, levitovať. A väčšinou tam uvidíte otázniky, keďže tá minimapa, ten mod na minimapu neberie všetkých nových mobov, čo sú v týchto módoch. Takže sú tam väčšinou otázniky, ale dá sa to využiť, keď napríklad niekoho hľadáte, napríklad SD-ho, ktorý už tu mal byť a ešte je doma. Tak sa spýtam, máš torčky? Aha, vidíš. Máte, že ja myslím na všetko. No, tak, zotri s takým. A dneska pôjdeme teda znova do toho dungeonu, čo je v tom temnom lese au. Jednu trofej vezmi, ktorý si otvoríte vlastne jednou trofejou, idem po nejakú, hej. A vlastne v tom dungeone, my sme tam už raz boli, len sme nezistili, že tam je aj nejaký boss. A ten boss vlastne sadá na ilste, je tam na nejakom cintoríne či čo, a tuto bude tá trúna sien, čiže tu som presunul aj trofeje. Pardon za menší strih, ja som mal pustenú jednu online ovku, som na to zavodol. Každopádne máme tu 4 trofeje z toho skeletona, z nich trochu farbil a vezmem trofej na git, ich máme najviac. OK, máš torče? Tak fajn, ja si myslím, že môžeme pomaly ísť. Tuto sa to bude celé prestávať a mimochodom tu máme dvoch villagerov, ktorí sme tam dostali, ale nejako sa nechcú množiť, tak SD musí s nimi niečo porobiť, ukázať im ako na to. No, každopádne, daj mi torčky. Daj mi torčky, daj mi torčky, ja nemám torčky, ja chcem torčky. Keď môžeš. Zruchko dozrca nepotrebujem, to je málo, ja chcem ešte. Lebo ja to ale budem... to bude stačiť, ja mám 2 stačiť ešte. Nebude, ja chcem všetko otorčkovať. Nevadí, každopádne, my teraz pôjdeme do Twilightu a SD mi hovoril, že má waypoint pri ďalšom tom dungeone. A ak nemá, tak sa plán zmení a budeme robiť úplne niečo iné, takže uvidíme sa, keď tam budeme. Takže tu niekde to bude. Neviem, ale kde? SD? Ešte ďalej. Ježišmária. Ja mám to vygodné. Čau, pozdravujem. Jau! Jau, nepomne. Moment, ja si musím lepšie sadnúť, aby som mal... Jau, čo? Ty kriple! Čo robí to drevo na strome? Teda... Drevo na strome. To je otázka dňa, ale myslím, čo robí opracované drevo na strome? To je na dlho, poď. Čo robí to drevo na strome? To je na dlho, hej? SD? Čo sa tu ty robil? Je to ďaleko? Fortis.
Uvedomuj si, že behame v počiavnom lese, že? No, čakám, kde... Mám ísť rovno, či kde mám bežať? Ježiš, tu je ty. Mám to. Som u teba. Á, dúfam, ty krása. Poď les tam. A tu sme ešte neboli, hej? Nie. Kde je tá miestnosť, kde sa to otvára? No, výborné. Musíme to asi nájsť, čo? No, ono sa to niekedy tak zle generuje, no. Nevadí, ja to tu ešte pochodím, ale ona by mala byť... Ja tu mám waypoint. Tak sme museli bežať pešo. Pozriem sa, že ešte tuto niek kúsok trčí toho dungeon, tak tu možno bude tá... SD tu sme boli, tu už je to otvorené. Hej. Áno. Tu je tá diera, vidíš? Ale divé sa, ono je to aj pod tým morom zamurované. Ja viem, že my sme tam položili hlavu, zobrali sme si tu... ten ako keby stojan a do dnuka sme nešli. A je to ono? Mhm. Ale divaj tu, ako je to pod tým morom ešte zle vygenerované, vieš, tam vidíš tie bloky cez... Pozor! Takže tam prvý. Wuuu! Á, nie, tu sú sor... Okej, plán, rozdelíme sa. Pozeraj sa pod schody, mali by tu byť čest. Aha, kúkaj. Pod schodami, hej? Okej. Poď sem. Nejdem, ja už bežím dopredu, našiel som spawner! To je na tých pavúkov, čo si hovoril, že ich nemám zabíjať. A pod tými schodami je niekedy trapder, česká, ona vybuchne. Okej, ale ak chceš ten spawner na tých pavukov, lebo ja by som ho rád zničil. To sú ani pavúc, nie, však to je nejaký kríženec pavuka a nejakého krába nemilosrdného, ja tu zapalím. Poď sa na XP na nich, oni proste chpadajú také tie vecičky. Toto. A z toho sa robí to brnenie, že? Mali tu byť dva spawnery za sebou. Donesem svoj šar na nich? To asi nepôjde, ale môže skúsiť. Okej. Po nám zázračne nejako do tých soulshardov idú dávať modované... Mne idú dávať, on to skúšal, jemu to nešlo, ja som to skúsil a mne to išlo. Okej, jeden soulshard prázdny mám. Back. Je prázdny. Počkaj, ne. Tu rozbranú toto. Nerob, nezabijaj ich. Počkaj, ja som ešte nezabil žiadneho, musím... Nech sa spálne, nezabijaj mi ich. A čo je tam za tým, tam je ešte nejaký spawner. To je to isté. Tu sú dva za sebou? No. Poď ďalej. Myslím, že mal byť aj boss. Hej? No, v tomto dungeon. Tu sa nejako nechcú spawnovať, tak tu prekopem sem. Poďte. Tak. Je? Počkať, ešte som nezabil. To padá ryba. Aha. Svetlo. A zabil si jedného. Berem dom. Fire, zabijaj ich, zabijaj ich. Hej, zabijam. To. Čo mi to bereš? Každopádne, ja si tu dám asi waypoint, a keby sme ich chceli farmiť, zmutované kráby. Čo, ako? Nič, nerieš, daj si fofolu. Zmutované kráby. Kráby. Tak ako povedz mi, že ti to nepripomená krába, ten mob. Poď sem. Idem, tu je to neosvetlené. Dávaj torčky, šaj, kde ideš. Niekde by tu malo byť tá miestnosť, kde sú doly, že? Také. Mhm. Pod týmto schodami budú čestky. Neboli tam, divol som sa. A bacha, niekedy tam je trapder čestka. Á, čestka. Meč, železo, mace, sword. Máš silver skeleton sword? Nemám, ale môžem vlkodlaka zapaliť a prážiť do neho boomerang. Klipel, jasne. Ďalší klipel. Boom. Klipel down. Golem. Golem, polož to. Myslíš, že by golem dokázal zdvihnúť aj ten blok, ktorý ohraničuje toto? Nie. Ne? Nie. Keď dokáže zdvihnúť vodu. Pamätáš, ako sme to farmili tú vodu na ňom? Ježiš, tu je zase ten golem. Ohnivý kvoň a dvaja vlkodlasy. Trošku ohníka, výborné. Sekerku použijeme. Sekerka sa mimochodom vyrába takto. Tuto slepe. Okej, ratatouille nepotrebujem. Tak, fajn, prebehnem to naspäť. Našiel si niečo? Poď mi pomôcť. Neviem, kde si, ale ja preskúmavam chodby. Portni. Nechcem sa portovať, keď ja preskúmavam chodby! To je diabolské duo kombinácia skeletona lietajúci kolani. Ja si musím ísť pre ten silver skeleton sword. Nedokážeš prežiť bez neho. To je jasný náznak nulberstva. Čo by si bez toho menšia robil, keby si... Máme, že ty ho máš v inventári. Nemám, tu je modrá vlna... Mám brať modrú vlnu? Toto je...
Z tohto sa vypieče toto, z toho sa robí tento ingot, ktorý už mám inventári a z neho sa robí takéto úžasné brnenie. A nástroj. Nemáme meče. Ja mám z toho meč, no už vidíte. Aha, už viem, že som to ingoty minul. O, skeletonské meče mám dole v čestkách, ako som to presúval, kde bola naša miestnosť. To čo tam je? To čo je? Aha, ja som len nemal načítané čanky, ja som tam videl nejaké hviezdy na konci chodby. No možno, že to bude ono, ten boss. Ne, to on už... On to vyzerá ako Cintorín. Cintorín. Tak aby ťa tam nepochoval, keď s ním budeš bojovať. Preto to je Cintorín, keď umieš, tak si v tom hrobe. Skeleton! Tak poď. Ty bude dobré, keby sa dalo takú animáciu. Mimochodom, dato... Á, našiel som tie doly. Tie doly som našiel. Mimochodom, táto sekera má jednu úžasnú vlastnosť a to je taký bug, ktorý môžete hrátiť aj spoluhráčov. Názor na ukážka bude na SDčku, keď príde. Nie. Áno. Tu lázu zaliem, aby som tam neskončil tak ako minule, keď sme tu boli. A? To je ono. OK, menší strih, ja som sa musel portnúť, pretože to nevyšlo moc tá láva a som u SDčka. Našiel som bossa. Asi sme bossa. Toto? Aha. Uh-huh. To je obsidian. No, a za tým bude Cintorín. Tam je nejaký spawn... To čo je? To sú tí bossovia. To je neškodné, divaj. Nie, vezmem si ho domov, môžem? Však ma to nehituje. Ja to chcem vezmu domov. A to je niečo napísané. Kde? Ukáž? Boss room mimo provoz. Čože je? To mimo provozu už je neviem koľko rokov. A čo je v tých hrobkách, to mi nehovorí, že to mi žení. Nemá, ale zabijam to. Nezabíjaj to, je to neškodné. To je priateľský boss, toho sme si mali zobrať domov. Dozo, projektu solo boss. To by bol dielo za všetky prachy. Čo ty s tým robíš, môžem to zapaliť? Nemôžem, divaj, to je nejaké imune, okej. Okay. Už máš tvete, poďte sem. Fantom, to je nejaký fantom. Fantomas. Fantomas, výborné. Takže boss je Fantomas, ale je mimo provoz, takže to asi nebojuje. Ono je to aj podľa mňa nejaké bugnuté, lebo divaj, ako to vyzerá. No. Čo to zrkadlo nefunguje, čo to? Nemáš to vlastne nastavené. Boss mimo provoz. Ha, nevadí, bossa sme našli, aj keď bol mimo provoz. Každopádne ja kúpem tie bloky. Vlaka. O, aké? Okay. Poď sem, aha. Čo tu je za bloky? Kúkaj. No, kúkam. Nevykopeš. Vidíš. Tak, výborné. Ideme sa pozrieť ďalej. Oh, cripple. Oh, tu sú pumpkiny, to má niečo... Kovadlina, vezmuť? Au. Vezmuť. Vziať. Ja to je nejaké vzácne, že to ničím. Vzácnosť. Heky nemám, he. No. Ja, ne, tohoto prchanta, ne. Zap to. Odpal ma, či... Odpalím ťa, no už si podpalený, tak nepotrebuješ ďalej. Jezus. Fukolák. Tu bude Česká. Dvaja fukoláci sú tu, ale bude tu Česká. Bacha, tam môže byť Trapdor. To čo je? Trapdor Česká, nevieš? Trapdor. To je Trapdor Česká, tá čo aktivuje... Toto, výborné. Jezus, golem, nazer, čo ty tu? Jau. Koľko je tu tých golemov? Kokos. Ježiš, pozor! Zap to! Hej, počkaj. A tu je ďalší, ale na dia. Tu sú schody. A pod nimi čestka. Čo to nezabíjaš, ty vole? Neviem. Cíči tam niečo? TNT. Cíči. Bum, vole, ma odpalilo. Žije? Cíči tam... A dívaj, tam pod tým niečo je, to asi sme mali odpaliť. Tu by sme sa možno inak nedostali. Či? Ide za tebou navštíva. Ja viem, mám ich tu viac. Jezus Mária. Á, ty krás, keď ich tu zase. Fire. Česká. Kniha. OK, myslím, že je na čase trošku domov poposielať pár vecí. Ak niečo máš, tak mi to hoď. Počkaj, čo je? Ale mne to nejde. To je nejaké prekliaté. A to tu je ten krabiček. To neviem prečo, ale ono to išlo aj medzi svetami. A tu na to bude mať nejakú ochranu, ozonovú vrstvu. Aha. A vieš, čo je ozonová vrstva? Tak to sa spýtam. Viem. Neviem, niekto by si myslel, že ozonová vrstva je kolo zeme, ale podľa SD teórie je ozonová vrstva kolo dungeonu.
Dáme no, páni, aby sme nemohli opäť sme o niečo chytrejší, ako vidíte. Prečo ideš? Berem dom. Oh. Ale Dango, ty sa chcel viac zobrať. Hoď smola. Nebude tu niečo to také? Nebude tam nič. No to milé dámče, čo sme boli my, tam sme to strašne vidí. Tu som hore bol, nič tu není. To si istý? Aha. Tak po dole. Zas tam vidím tie hviezdy na konci chodby. O. Žravie, hviezdy vidíš tedy, keď spadneš, nespadol si na... Ne, ne. Ja nie som vo vojde. Tu je tá miestnosť. No okej, poď si vyťažiť niečo, ak chceš. Ja to tu zatiaľ dohasím. Na čo mám to, aké my máme vláčik? To je tiež pravda. Víš, že ešte sme doteraz nenatočili ten diel, kde ukazujeme, ako sme si namnožili plky. A hovorím, že nie sú givnuté, je to iba bug v móde Trinecraft. Aby sme ho trošku využili. Alebo možno to není bug, možno to tam je zámer. Áno, možno to tam je zámerne pre tých, ktorí by chceli si takto namnožiť diabloky. Že je zde. Áno. Tak fajn pre... A toho tu bol napad. Chod tam, ja idem tu. No, napad to bol môj. Ale... Ale, bezo mňa? Čo by sme boli bezo mňa? Bezo mňa by sme nemali ani tie kocky. Kocky. Prečo bežíš za mnou to? Potom aká je... To čo je? Na minimape, keď si zapneš mobil, tak hen tam vidím aké si ho jelenia, alebo čo to je? Vpravo hore vidíte. To je jeleň. To je jeleň? Nie je to nejaký tak boss? Tak asi, keď na minimape jeleň, a čo to môže byť? Tak ale ja som myslel, že či to nie je nejaký Minotaur, alebo niečo, nejaký boss v tomto dungeon. A toto škúpať nemôžem. A môže. Minotaur však to bolo v dungeon, že jednom to by mohlo byť kľudne aj tu. Moment, kde to vidíš? A ja to tam vidím. No, moment, to není jeleň, to je nejaký mobs, čo má brnko. Uhni! Skoč! Čo robíš? Chcel som to zhodiť. Tak. Aha, tu som išiel úplne zbytočne. Emerald! A emeraldy tiež máme. Aha, tak tu nič není, absolútne. Ok, v pohode. Tu tiež nič není, musíme sa vrátiť tak, ako sme prišli, tu to je úplne slepé. Podľa mapy to pekne uvidíš, aj kde to je osvetlené, ja som si to tak nastavil. A ja to tak mám. Copyright. Čakaj, by som šiel. Tam si mi to radil. No, ale aj tak je to copyright. Tuto keď pôjdem... A moment, to nie je, že to je prasa, čo má helmu, a to si ty. Prasa, čo má helmu. Ty kde žiješ? Prasa, čo má nebehaj za mňu, veď si nájde vlastnú chorbu, to potom... To čo je? Pomoc! Tu je TNT! To vybuchlo, uni. Vieš? To čo je za zrpaslíka? To je troll, on uni. To bude troliť. On nás bude troliť, lebo je to troll, hej. Dívej, jak ťa šasta s tým krumpačom. Pozor! Oči na TNTčka! On takto troli, vidíš? On bude robiť chujoviny. Ja to chcem domov, ja ho chcem domov. Nech ma troli. A to čo? Ale odbachol nám asi čestku. Aha. A je tam enchant kniha, to chcem, som zvedavý. Unbreaking. Má za wafel. Má za wafel. To je, on nemá kto to pomen. A co toho volá, to sa dá jesť, kúkaj. No, pekné, pekné. Jezus, bieli rata, tu to je zácno. Aj tak ho zabi. Ty krása, tu je zase tých vlkov. Ďalší trpaslík. Je? Po mne ide všetká havec sveta, ešte aj TNTčko mi tu niekto hodil. Pozor. Pohoda. Pohode. Všetko tu zvládam. Ešte tu niečo hovorí. Pet name? Aha, to bol škorpión. Aj tu sú škorpión. Nechcem pet name! Ne! Zleze mňa! Žieta, čo robíš? Fukovák. A ďalší drpaslík, čo to je? Neviem, počkaj. To čo je, kukaj? Nechaj ma ty fukovák jeden, ja tu mám teraz šestku. A nedá si povedať, padaj. Amen. Amen. Kukaj, čo to je, pozri sa, kukaj. Pekné, pekné. Čo tu máš? To ešte nevidel, kukaj sa. To čo je? Goblin? Gobline? Nie je to bugnuté? To také to má byť? Počkaj, ja ho chcem ukázať na kameru. Uhni sa. Jezus, to je zlaté. To, vezmi ho domov. To má ručičky. To má ručičky. Ha, chceš ten namiesto kamenného vezmi? Tak. Jo. Nič. Tu sú nejaké korienky. Korenečky, aj tu je čestečka. A to bude... Father aspect. Ha, namiesto čoho znám. Trofej snagy to tak nepotrebujeme. Ty si zomrel? Som ich farmil veľa. Ty si zomrel, či čo to tu práve buchlo? To je on... Á, dobre, no, zás moc chytrý.
Poďme, za mnou. Táto výprava ešte nekončí. Ticho doľava, nechod za mnou. To sú dve cesty. Táto cesta tu končí. Je sa to aj slepá. Toto je nekonečné. Zapni si to, nech vidíš na mape, kde je svetlo a kde nie. To sa veľmi hodí teraz v týchto dungeonoch, že by si videl, kde sme už boli a kde nie. Tu už je to osvetlené. Mám luk, power 3 a punch 2, bolo že včasne. Aha, tak ten si požičam. Ty golem ide stále za mnou. Tak máte rád, čo ti poviem. Jau. Česka! Tu som už boli. To má rád. Aspoň golem ťa má rád, že? Kde som ešte nebol? Tu je to slepe. Tu to neprejdem. Tu je šestečka, tam je iba železo. To je veľce zapeklitá situácia toto. Našiel si nejaké chodby, kde sme neboli? No, ale už asi som. Á, už si tu bol, že? Počujem trová, počujem trová, hodne. Hodne, hodne. Daj X-ko a kúka, kde sa ničia bloky. Ale to nie, to je neprofesionálne. Ale ty si neprofesionálne. Ty máš hrozné, keď máš tieto panky, ten ich dobehnúť nemôžeš. Práve, že mi sa s nimi lepšie chodí, to som si na to zvyknul. A keď budeš hrať, ja neviem, nejakú mini hru. Aha, tak hod smola. Tam nov. Napríklad Build Wars. Vypadá to... A zase mám hviezdy. No nič, tento dungeon sme asi preskúmali. Aha, tu bol boss. Mal boss, bossátor, bossátor. Čo sa nekaz ničím do cedulku? Nie nič, budeme prekliatí. A teraz sa to začalo hitovať, dívaj sa. To je za to, že si zničil. Niekto ťa hituje. Dáme pani, no, toto vidíte, tú sekeru, že... Ona má taký jeden úžasný plakátor, že môžete hitovať. Maďar. Že môžete ísť od pohráčov a nejako som sa preklikol, keď som mal jeden život, TSD. Tak počkaj, ja sa teraz tiež preklikol. Počkaj, ty som mal paličku. Mapu. Ne, okej, okay, aby som asi... mal zdrhnúť, kým sa dám. Ale to bola nehoda. Mám na videu, že to bola nehoda. Nemôžeš ma ty ma nemôžeš miniť za to, že si si neustrážil životy, chápeš? Keby mal oznámiť, že už ťa nemám hitovať, to potom neplatí. To vrajím od začiatku, ako som si tú sekeru vykrátil. Ale ja som toho musel ukázať na video, aby verili, že sa s ňu dá hitovať. Chápeš? Ukážem ti na video, ako to vyzerá, keď zomreš, poď. To, ja mám 37 XP level, tak nejak sa mi možno nechce. Chápeš, ale... Akože mám 0, hej. No tak ty si mal... Ty si nepodstatný, ja tu natáčam, nie ty. Našiel som cesty, kde sú neni osvetlené. Tak. A nebuď u mňa. Nedôverujem ti. Tak. Ježiš, tu je to baknuté zase vygenerované. Máme tu piesok, saliaty. Chunky sa zrešte. No výborné, ešte som spadnul dole. Výborné, ešte tu je zombík. Výborné, máme spawner! A! Ty krása, teraz som mal hrozný lak. Na čo spawner? Na tých krabov. Ten istý, nie? Hej, ale už u jedného máme viem. Pozrieť, sporti sa okamžite, porti nemôžem, sa. Ja tu chcem ostať teraz, nechcem to stratiť. Musíš, portniť, toto je neportnem úplný mob, sa. Mob. Aj ťa portnem sám, u mne. Kaj. No. Pomoc. Čo je? Počkaj, to čo je? Neviem. Ukáž mi to, daj to prečo ťaľ. To čo po mne hadže? To čo je, on má nejakú ostatu? Ty krásu. Máme spawner na to, tu ich je hrozne veľa, ale neviem, čo tu je. Čo z toho padá? Tyka, si skoro to nám. To čo? Fukovak jeden si sa bugnul. Čo z toho padlo? Nič. Kde máš spawner na to? Nemá, tam na schody, na schodoch ich bolo veľa. Na schody. Tam na schody ich bolo veľa. O, mne došli torčky. Mne došla trpezlivosť. Ja som ti hovoril, že tých torček bude málo a ty si nepočúval, ako vždy. Takže ako... A to je ďalší ten golem. A 16 by mohol stačiť. On ma to vystrelil do vzduchu. Tak zatiaľ si tu nahádžem, nahádžem veci, ktoré už asi nebudeme potrebovať. Ja tu ich je hrozne veľa. Hej. Hey. Ty si šikovný. Ich padá tá oné, tá blbosť. Armor, shard.
Táto oblasť, aha, už presne viem, čo myslíš. Čo to ty pre Boha? My zase nemáme sticky, chápeš to? Nechápem, čo ty s tými stickami robíš, ale ja vždycky vyrobím sticky a ty si schopný to vždycky minúť. Áno, neviem kto. No, snáď nie ja. Snáď nie. Tak, waypoints. Ja nemusím ísť tam, jasne, back. Tenkrát waypoints. Ježiš, už tu mám dve SK. A nie, toto sú minotaury dokonca. A toto S-ku hľadám. Ďalší hook. Dobrý deň, pani Krabi, jedný. Á, TNTčko. Trošku ohníka, čo vy na to? S ohňom sa lepšie žije. Tak, spawner si zničím. Trošku ohňa do života. Áno. Potrebujete byť nažavení. Tak to majú zde rád. Takých nažavených krabov, že je zde. Konie potrebujú zruš. Konie potrebujú zrušovanie, to je rada do života. Toto zrušku väčšie dolí. Diamač, smajeti dvojka, chápeš? Truhle nájdem len tak úplne od veci. Portne sa to je veľa neosvetleného. Čakaj, ja iba dorobím toto. Čau, spawner. Tak, a ja tu mám ešte, tu máme chodby, keď už som tu, tak to tu pozrom, nie? Tak, fajn, máme tu lietajúceho kokotníka, teda koníka. A tu je čisto. Až dávať si bacha na toho ducha, keď ťa zapali, tak budeš hore, že taký nezmi. Hej, ale hej. Mi ide zrkadlo. Hej? Jop. Tak, cheater. Vá! Vá! Ne! Ne! Vakáš. Vá! Firewalk, či fakt. Nevadí, proste ohnivý hulk fokolák. To si budem držať od tela. A na mape sa mi ukazuje, že je tam ten Pokémon, čo sme už raz našli. Pane, vpravo hore uvidíte takú modrú hlavu na mape a ideme si ho pozrieť. Je to taký nádherný Pokémonik. Pokémon, čo? Pokémon. Česká, berom. Že som počul TNTčko? Áno, počul. Tak, kde je ten Pokémonik? Tam je, dáme pánové. Predstavujem vám Pokémona menom Radkemon. Au. Raddemon. Ešte au. Maj sa. Jej, spadol s neho sa obilie. A tu sú ďalšie tie doly. To som myslel, že iba jedni sú v tom danže. Trošku sa nám tam... Jozle. Až vieš, čo sa stane, keď sa preplní HP pri tom zrkadle. Začne sa to bakovať a skákať na tom veci. Disko. Ale tu som našiel ďalšie tie doly, ja som myslel, že sú len jedny. Ježiš, dúfam, že to nebolo počítač, naskočil antivírus. Ideš, máš zase zavierovaný počítač, to bude z tých neslušných vecí, čo furt sťahuješ. Áno, ja... No, a z čoho asi povedz. Ježiš, mám tu návštevníka trolla. Áno, znič si to. Áno, znič tú stenu, to je ale dobrý troll, dobrý, áno. Ten tak ďalej, výborné. Tento troll asi vyhral súťaž Miss zničte stenu. Prečo? Lebo tu zničil celú stenu. Čau, fokolak. Tak, fajn, mám tu emeraldy. A tu je to ešte trošku neoskúmané. Tak, idem tuto. Domienka, že ma ten fokolak nedobehne. Niečo ma hituje zo zadu, áno, ďalší fokolak, áno, ďalší skeleton. Však prečo... Prečo nie, je to zdarma, že hej? Video bude trošku uchylné. To keď točím z tebu, dalo sa s tým počítať. Tak, ale dosť tý fokovák jeden. Poď sem. Výborné. Skeletóny. Hypel. Výborné, fokovák. To čo je? Ježiš, tu je zase ten bugnutý človečík. Vieš čo myslím? To čo? Wow! Pomoc! Našiel som nejakého nového moba. Čo? On má ako keby tú vikingskú helmu a oštep v ruke. Vidíš ho? Za tebu! Hej. Za tebu! Za tebu! Malo ha... Ty vole. To čo? Počkaj, nedal tam TNTčko? Ide ťa. Asi prídite kam. Ne? Dívej, sa toto zrobí. To tam vysral. A tento blok začne dymiť. Počkaj, nenapichne ťa? Uh-uh. To je na mieste, není psa. Nech to urobí.
OK, čau. Nespadni tam. Tak, výborne. Jestli ti tam kľudne môže spadnúť, ja som sa rozprával s tým golemom. Že to hovoríš mne, že nes... Ne, ne. Ty si nepodstatný, čo ma zase zapálil? Ty svinia Gasperska. To je ti svinia. Ty svinia Gasperska. Ako som ja. To je hrozne veľa tých lietavcích koní. Okie. Tu máme čo? Tiež nejakú chodbičku, uhnisko letone, nemám na teba čas, uhnisko letone, ďalší, opäť. Uhnira tatu, huj. To? To je čo? Čo? Tu sú nejakí strážcovia. So štítami a oštepmi. Podobný hentom, ale divaj, tieto sú iní. To je normálne, že... Divaj sa na to. Čo zrobia? Jahu. Ty brňo. Horšie, kľud tu bude horšie, hej? Ne. Počkaj, zabijem. Oni na sebe jazdia. Menší strik, pretože mne to padlo znova. A SD, čo sa tu zatiaľ dialo? Aha, pozri, s ňou sa zrodili títo malí krpci. Pekne. Ja sa idem pozrieť tam, čo to strážili, lebo tu niečo bude. To mi nehovor, že tu len tak náhodne stali. To mi nehovor, na to ti neskočím. Ja idem na svoje miesto, kde som ja. Fajn. Deal. Ďalší, to mi nehovor, že sa tu len tak random spánujú. To je zase ten malič, iba polovične. Tak, zapadne. Ináč, vieš, čo vidíš tie hviezdy, tak to je ako keby obloha. Obloha v dungeon. Dobrá. Tak, fajn. Ó, tu je ten slime, tu je slime na slime. Vieš, čo myslím? Fuj, na fuj, možno to ním. Tu sú slimy na slime, proste je tam pavučí slime a na ňom áno, normálny slime. Vieš, čo myslím, a palia po mne slime boli. Dokonca. To mi nehovor, že táto cesta je len tak z ničoho nič bránená. To ti neuverím ani keby si. A ďalší Pokémon tu je. To mi nehovor, že na tejto chodbe je toľko mobov len tak. Úplne random. Toľko mobov sa spavnujú random. Vedeš si o tom, že tu sú silver fišky. Á, výborné. To si bol rád, skôr si ich našiel. Lebo som asi nafokol, ako používať tento meč. Ten creeper keby buchnul. No! Výborné, to je vonša. To som potreboval, ahoj klipel, to som ma nevšimaj, názor ďalší klipel. Ďalší je bojovník, to sú bojovníky, bojovníky, bojovníci. Bojovník. Za nejaký prastarý národ. A nie sú zrovna moc značení za to, že im to tu preliezam. O tomto klipelu som ešte vedel. Čau. Poď sem. A robí to rovnaký zvuk, ako keď sme zabili toho... Skeleton bossa. Ja som asi ich našiel, ďalší tých golemov. Ježiš, s neho padnul ten malý. A s neho padne aj taký ten trpaslík, čo má tu buknutú hlavu, alebo vieš čo to je. Aha. A ďalší. To nehovor, že niekde v dungeone sú, a zrovna tuto sú sami. To nemôže byť náhoda. A zaujímavé, že keď sme tu boli minule, tak sa nám nič takéto to nespadlo. My sme to minule ani moc neprehľadali, keď sa tak uvedomíš. My sme to takto trpačili na to, že vyserali. Taký sa vyserieš na všetko. Čo tu máme? TNTčko, aho, výborné. Odo mňa? Tak. Bum. Haló? No. To oni tu boli úplne iba random, hej. Ja tu vidím tí golemov, čo si ty našiel, ale ich nemôžem nájsť. To nemôže byť úplne random. Nikde v dungeon nie sú a iba na tejto chodbe ich bolo milión, tak ako... Tá chodba musí byť niečím špeciálne. Sporti na mňa, tam aj na minimapu vidím toho Pokémona, alebo čo to je. Ja ho tu teraz mám a mám tu dosť mobo, takže sa nemôžem portovať. Ďalší ten slime. Hop. Čau. Výborné. Čo tu sa TNTčka im pre neho. Čo? Ne, mňa sa zničila čarovná palička na oheň? Ty krása. A zrovna keď tu je najviac skeletonov. Ne! Pohode, kožu nepotrebujem. Koň, ahoj. Pohode, slepe. OK, vraciam sa. Tak, čau, kone. Koní.
Fukovak, nepremení. Nazdar. Čau. Fajn. Aha, ježi, prečo nie tak pomaly a mne sa zničili aj tie boty? No, teraz sa to bude trošku ťažšie. Zde. Teraz si dokázal, že budeš ty bez týchto pánov, nevieš nič. Áno. A čo? Som normálne, že prizna. A čo? Iba závidíš. Pohovor. Nebol tam... Áno, bol. A mne sa zničili preto tak rýchlo, lebo ty už si ich použil do polovičky. Hej, ja som ti ich dal do polovičky, jasne. Zhod to na mňa. Nebol jeho. Radko ma. Lebo to bola pravda. Aaaa, ty krás. Ty mobo, teraz by som to s tými botami len tak preletiel. Á, čestka. Ne! Cripple, doslova. Smite 4, Pilgrim Doom. Padaj zombiku. Česká číslo 2. Necho tu! Tu nepo... Tak ale dosť, toto vyžaduje válku. Čau. Tak fajn. No! Ja tu mám znovu TNTčko, ale to stihnem ujsť! Poďme sa na SD-ho. Mimochodem, vidíte, čo zase pridal ten blázon za pluginy, že kulišak Radkom sa pripojil. A... Toto asi dneska ukončíme, keďže už natáčame dosť dlho a bolo to hlavne predlžené. Bolo to predlžené hlavne z toho, že sme... dovolení, nič nevydali ohľadom čarovňáku. Každopádne my teraz pohneme trochu s tým skladom a na video by sme chceli natočiť, ako staviame tú sieň. Ak to vyjde a keď to zase nezačne za kamerou. A... Pokom pališ? Po strope. Duchový. Dobrý cieľ, počúvaj. A... Toto tu asi dneska ukončíme, no. Takže ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like. A my sa, samozrejme, áno, ešte ty tu musíš sa ukázať na záver videa, že? To tie veľkováci, podľa mňa, oni sa predvádzajú na tom videu, lebo oni normálne nie sú takí silní. A poď sa kúknuť, poď sa nám. Predvádzaš sa na videu, že? Že? Čakaj, by si mi helpnul, lebo ja nemám už ako... Je tu ohnivý fukovák a... Neviem, ako ti to povedať, ale pomôcť by som mal. Poďte sa na mňa, je to na mňa divných mobov. Je tu česká, ja ju chcem vybrať. Ja zomrem, ti vravím. Kššššt. Zlý fokolak. Tento ohnivý to je ťažký. Kousek, hlavne keď nemám boomerang, ani paličku, ani nič na ňo. Poď sem. Tak, tu máš jednu dozáverečne, no výborné. Tak, vidíš, že to ide fokolak jednu. Sa predvádzam na video, chcú ukázať na video, že vedia bojovať, ale inak by nebojovať. Sa môžeš portať. Powerflame, oh, berom dom. Creeper? Ne. Počkaj, ešte tu je posledný na koniec chodby. OK, no čo je? SD, no, čo? Tak poďže na minimapku, tak tam sú nejaké úplne že divný mobovi. To sú si ty golemovia, však? Asi no. Ty už si vonku? Nie, ja si ich snažím nájsť. Á, ja sa predplávam na povrzemský, nado mnou krúži škorpión. Ide so mnou? Idem. Tak nechoď. Tak si tam ostaň pod zemi. A snáď do ďalšej epizódy nájdeš cestu. No nič, takže my už toto prednešok ukončíme. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like. V popisku pod videom máte link na čarovný Minecraft playlist. Zdieľajte všetky epizódy. Či už celé, či už za kamerou, od začiatku až do konca. A taktiež tam máte link na Facebookovú stránku, kde sú upozornenia o videách. A celkovo ohľadom kanálu. Takže zatiaľ, ahoj. Ahoj.